Dobrý deň ľudia, ja vás vítam u ďalšom videu a teraz hráme hru Animal Hospitalia. Hráme aj s Kiklopom. Kiklop, pozdrav! Čaute. No takže, Kiklop, vytvor server, alebo čo to? No poď. Start now. Tak. A tu sa budú ošetrovať zvieratá a čo je, keď bude zviera s anomáliou, tak ju nemôžeme ani vyšetrovať. A ľudia, toto možno neviete, kto to hrávate. Keď sa pozriete na kamery, tak to zviera z kamier môžete vidieť, že je anomália. Aj keď sa to nezdá, že není anomália, ale keď pozriete na kamery, tak to môže byť anomália. Áno, no tento týpek, čo tu sedí, je mi povedomý a ide už zviera, takže Kiklop, ty budeš pri kase a ja idem k doktorovi, tak mi hovor. Ok, dám si... A ľudia, vždy musíte piť kafe, čo je na bočnom stoliku, aby ste mali veľa rozumu, aby ste nezomreli na to. Dobre, kde ide, povedz. Take photo, počkaj, ešte to robím. A na začiatku nebýva veľa anomálií. Prvé nebýva, tam sú iba dvaja. Dobre, ide, Maghan. Dobre, to je v pohode. Ide do room 1. Dobre. Rovno ho počkám. Už ide, takže tu máme prvého pacienta. No, takže zoberieme mu DNA, dáme to do tejto analyzácie. No dobre, ideme teraz toto pozrieť, čo... Ľudia, tento sa mi nezdá, ten má nejaké oči. Potrebuje herbs, neviem čo to je, nejaké rastliny. Idem si to zobrať. Tu si to odtiaľto vždycky zoberete to, čo potrebuje ten týpeček. A keď máte, že napríklad, jak to poviem, moc vecí v inventári a nedá sa vám viac zobrať, tak si zoberte Do koša to môžete dať takto. tú vec do ruky a dáte to do koša. Tento má divný chvost, ľudia. To je v pohode. Počkaj, ja si na ňom poskáčem. Uí. Dobre, dáme ho do tohto. Toto je posledný. Ideme mu zobrať kvapky do očí. Tak, a teraz sa bude liečiť. Tu vám ukážu, za koľko sa vylieči. Doktor is Arving. A ide doktor Harving, či ako sa volá. Arving. Ľudia, poradte nám, čo znamená Arving, či je to meno. Harving je meno ľudia, alebo niečo, že... Nie, to je doktor Harlow. Čo znamená to Arving? Arving, napíšte do komentára. A ľudia, nezabudnite dať odber a like na toto video a zvonček, aby vám neutieklo žiadne video. A budeme radi, ak nám napíšete aj nejaký pekný komentár. Ďakujeme. Ale nevyzerá na anomáliu. To je v pohode, to je doktor. Ale už máme kamery. Yes. Na to som čakal. Kto bude? OK, dvoch pacientov. OK, jak chcela. S kamerami škoda, že sa nedá hýbať. No Kiklop, teraz by som ľuďom aj ukázal, čo sa robí pri kase, teraz ideš ty ošetrovať. Bye. Dobre, ja napísať kafe, aby aj to vedel. No, ľudia, vždycky sa musíte napiť tohto kafe, jak to aj Kiklop už hovoril. Takto. Vy ste mali veľa rozumu. No a tu sú tie kamery, tu si takto pozriete, idem skontrolovať. Nič sa nehýbe s rukou, dáme mu tieto papiere, fotku. Pozri fotku, či nemá nejaké oči alebo niečo iné. Má v pohode fotku. Register. Tak, teraz do tohto. Pozri ešte aj kamery, či je v pohode. Ja kúkal som. Pinut Sato. Dobre, a posielam ti ho. Ide room 2. Dobre, tak ja si všetky miestnosti pootváram. Ten vyzerá nejako divne. Pozriem security. Oj, ľudia.
Toto je To je anomália. anomália, zatvor to. To je anomália, zatvorím to. Aj s tou rukou, ľudia, pozerajte, ako hýbe s rukou. Vidíte? Keď hýbe s rukou alebo s hlavou, Alebo tak je to oči. anomália. Aj oči inak. No a hen tak, keď je natiahnutý na tej kamere, tak to je čistá anomália. A môže byť aj, že je normálny. A potom zrazu len na kamere vidíš, jak má veľké zuby. Alebo nejaké ústa. Alebo na fotke, alebo tak. No na fotke vidíte oči, ústa, takéto veci. Vždy to pozerajte všetko. Tento ide buchať do skla, rýchlo ho musím prerušiť. To je ten, vieš, ktorý. No a teraz. Rýchlo. Dobre, tohto musíte vždycky takto, aby vám nebuchol do skla, a on vám dá jumpscare a vám to dá minus toho mozgu, čo tam máte naľavo dole. No ja mám teraz 53%. Dobre, ďalšieho pacienta máme. Ten vyzerá v pohode. Dúfam, že si mi neposlal anomáliu. V pohode, idem pozrieť ešte kameru, či sa nejako divne nehybe. V pohode. No a ľudia, vždycky si musíte pozrieť, čo on píše, že jaké má meno. Ja si to teraz neprečítal, lebo on môže povedať iné meno, ako bude na tejto kartičke. Takže Kiklab, ja ti posielam do room 3. OK, to vidím tuto červené. Nad tou kartou 3. Ďalší Ujo. A má tu, že prísne tajné, top security, prísne tajné napísané. Tak nevieme, čo to tam má. To je ten doktor. Ron, volá sa Ron. Dobre. Inak ľudia, keď vyliečite nejakú čiernu myš 5 krát alebo viackrát po sebe, tak by ste mali niečo dostať. Nie som si istý, ale sa mi zdá, že to je pravda. Takže ideme ho podpísať. Volá sa, že ako? Jak sa volal? Ron. Takže idem to skontrolovať. Áno, Ron. A pozri kamery. Kúkal som, nič není. Do room 1. Takže ľudia môžete aj kľudne si zahrať aj vy túto hru. Takže ešte ja sa musím napiť kafe, sorry Kiklab, ja mám 51. Pohode. Zrovna ja mám veci, ktoré on nepotrebuje. Mám tie najdôležitejšie a nič z toho nepotrebuje. To je ako na schvál. No dobre ľudia, ja to teraz prestrihnem. No dobre ľudia, je tu doktor Harlow, takže ideme ho vybaviť. Pozriem kamery, lebo aj tento doktor Harlow môže byť anomália. Táto teta predáva veci, taserná anomália také. A už tu není, dobre. Zvládli sme to všetko na excellent. Pacient on fire. Good, dali sme to good. Horí, počkaj, rýchlo ho uhas. Kiklab, uhas ho. Yes. No dobre Kiklab, teraz ideš ty pri kasu, idem mu doniesť tú Termo mu mastičku. dones. Či termo? Neviem ľudia. Napíšte Tú do mastičku. komentárov, ak sa to hovorí. On to je na oči, lebo má zalepené. Anomália. Ten typek? Jo. Dobre, aj tak. Je na kamerách rozsiahnutý. Takže zatvor to. Pad game. Ja vidím. Ľudia, pozerajte, aby ste nám verili. Kiklab ešte nič nerobí, ja to ľuďom ukážem. Pozerajte, aký je roztiahnutý. Keď je roztiahnutý, je to čistá anomália. Takže Kiklab, zatvor to. Ne. Sorry, ja som ho dal do room 1. Ne, Kiklab. Sorry. Kiklab, veď som ti hovoril, ja si rýchlo kúpim taser. Ne, taser tu práve teraz není. Pacient recover. Kafičko. Ne, taser tu teraz není. Nevadí. Ja som to urobil, ja si ho aj opravím. Nebojte sa ľudia, ja to vyriešim. No dobre ľudia, ja ďalšieho idem vybaviť. Pozri, či je to anomália. Idem to skontrolovať. Čo? Idem pozrieť kamery. Ja povedal I hear from my apotient, akože Dobre. from my nejakého rodiča alebo niečo. Počkaj, má divné oči, pozri Kiklab. To je anomália. To je anomália, sorry.
ice drops a maple syrup. No dobre, Kyklop, teraz chod ty pri kasu. Ja ho vybavím. Neboj. Kyklop, ja... To je anomália, takže ideš mi pomôcť do jednotky. Počkaj, ja teraz musím ešte tohto vybaviť. Prosím, pad game. Volá sa, že Charlie. Pad game, rýchlo. Kyklop, počkaj chvíľu, sorry. Teraz nemôžem. Alebo ľudia, ja vám ukážem, že čo robí tá anomália, keď ju vyliečite. Nič nemá ani oči, takže tohto. Pozri kamery. Ja viem, ja som kúpil. Charlie má dobré meno. Máš 40 sekúnd, dávaj. Dobre ľudia, Musím dať rýchlo idem vám pred to sviečky. ukázať. Jau. Idem vám to ukázať, ľudia. Pozerajte. Toto sú sviečky, on robí nejaký rituál a my ich musíme dať rýchlo preč. Alebo ešte on sa zobudí a stane sa anomáliou. No a už není anomália. Zastavili sme No anomáliu. dobre, Kyklop, choď pri kasu. Ale Je tu tá čierna myš, ľudia. Toto je tá čierna myš, ktorá vám, keď ich vyliečite viacejkrát, takže ona vám, takže niečo dostanete. No, Kyklop, Ale choď pri ak je to kasu. anomália, tá myš, tak stane sa rituál, že vám dá jumpscare a možno sa mi zdá, že keď je anomália, tak môže urobiť veľmi zlé veci. Je to najsilnejšia anomália. No, Kyklop, pošli mi ju. Počkaj. No, Dobre, zachránil som anomáliu. Nevadí. Sorry, tu som tam vtedy nechtiac No, Kyklop, dávaj, ľudia to chcú vidieť. On nemá tam meno napísané. No to oni máme u tej myši, že 3 otázniky. Ale občas majú aj napísané meno. Room 4, občas, ale väčšinou tie otázniky. Dobre, tu ide nejaký pes, ja rýchlo pozriem kamery. On je v pohode. Oscar Tagarashi. Divné meno ľudia, Oscar Tagarashi. Taragashi. No poď, myš. Oči všetko má v pohode. Tak ho idem Kamery si zaregistrovať. kúkol. Áno. Oscar Tagarashi, dobre. Will be room 3. OK ľudia, toto je už tá zubatá anomália. Pad game, poďme to ukázať. Počkaj chvíľu. On počká. Idem to ukázať. Ľudia, počkajte chvíľu. Ja tohto ešte vyliečím. Ale počkajte, vám počká. No dobre, ľudia, Kyklop nám chce ukázať zubatú anomáliu. Ktorá nič nerobí. Tu je. Pad game, poď sa pozrieť cez kasu. No, pozrite ľudia, ak To vyzerá. je jasná anomália. No jasné, to zavri. Zatvárame. Nikto tu není servis. Je rovno toho vyliečím. Túto Dobre, myš. otvárame teraz. A potom to ľudia musíte aj naspäť otvoriť. Hej, lebo potom by vám ľudia nechodili. Máme pokazané svetlo, Pad game. Tak by si ho mal nejako opraviť, nie? Neviem, či sa to robí. Ľudia, pozerajte, Kyklop nám chce znova ukázať anomáliu. Ďalšia anomália. Vidíte? Ja mám 43 mozgu, teraz 44. Daj si kafičko. Tak si dám kafe. Kyklop, ty máš koľko? Dosť, ja mám 56. 56, tak ja zdám kafe tiež. 55 nevadí, daj si kafičko. 58. Na to ešte počkaj. Ide ďalšia. No dobre ľudia, toto bolo z tohto videa všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia, čaute, Kyklop pozdrav. Cesko. Čaute ľudia. Čaute.